Good evening. What for lightning? Zaprosím. You are the butler here. Visit Daddy Sluška. Čo poviete na nedeľné popoludnie v spoločnosti kráľa? I have a little passage. I have a bigger passage. S Vlastom Burianom, nekorunovaným kráľom komikov, sa určite nudiť nebudete. Jedno černý pivo, smutečný. Už sme si mysleli, že snaha slepého Norberta vyšla na zmar a že budeme musieť niekoho oženiť, aby mohol točiť tie svadby. Ale chlapom sa jeho kameramanský rukopis páčil, takže raz do mesiaca v nedeľu sme tu opäť a zas vám oddaní občania dediny Horný Výplach. Je tu opäť Figaro Lotéria so svojimi fantastickými cenami. Stačí jeden obal z čokolády Figaro a môžete získať výhry v celkovej hodnote vyše 1 000 000 korún. Neváhajte, každý pondelok od 16. marca do 18. mája vyžrebujeme 5 šťastlivcov, ktorí vyhrajú po 10 000 korún. V telefonickej hre na vás čaká jackpot a vo finálovej hre Supermarket môžete vyhrať svojou šikovnosťou až niekoľko 100 000 korún. Figaro Lotéria je tu každý pondelok o 18.52. A nezabudnite na heslo. Figaro, majstrovský kus čokolády. Prečo sa dal Simonides, veľký finančník, dokopy s nezamestnaným fajčiarom? Ja byl poniekud vedle sebe. Lidičky, ďalej! Revolta, to je skutočný dôvod ich stretnutia. Je to tu neupravené. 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 Je to tu neupravené. Zavriť! A čo hodinky? Hodinky sú tam a ja je měl a kde sú? Králi humoru, Jiří Voskovec. Tento stroj my si zracionalizujeme. A korpulentnejší Jan Verich vás pozývajú k o čo staršej, o to lepšej prvorepublikovej komédii.